Tak, milí priatelia a priaznivci Urbexu, zdraví vás prešovský Urbex, opäť sme tu zase a vítajte pri dnešnom Urbexe. Nachádzam sa pri stanici Čeremošné a toto, čo sa tu na mňa vyškiera, je prosím pekne Čeremošniansky tunel. Je to najdlhší tunel na Slovensku, dokonca ani v Česku není dlhší a ja sa ho teraz chystám preskúmať. Pardon. Dobre, zozadu vlak nejde, respektíve vlak teraz očakávam spredu. To znamená, že každú chvíľu sa objaví. Preto si musím počínať veľmi opatrne, pretože vlak bude čo chvíľa tu. Nič, dobre. Vchádzam dovnútra. Zapínam baterku. Je 9 hodín ráno. Vlak, ktorý očakávam, je rýchlik zo Zvolená do Vrútok a objaviť by sa mal ozaj každú chvíľu. Zatiaľ ho nevidno, ani nefúči žiaden vietor. To znamená, že ešte nie je tu. Ale mám taký pocit, že vietor už začína fúčať. Skúsim to ešte k druhému vyklenku. Tam vpredu už vidím návestidlo, ale nevidím, akou farbou svieti. Ťažko povedať. Zídem sem. Neviem, či to stihnem až k návestidlu, pretože, ako som spomenul, každú chvíľu sa objaví vlak. Ale ak ma zrak neklame, tak návestidlo zatiaľ svieti na červeno. Zozadu nejde nič. Lebo ako som spomenul, vlak by mal ísť teraz spredu, smerom mne ku tvári. Musím dať pozor, aby som tu nezakopol, pretože by to mohlo byť nebezpečné. Tu je návestidlo. A teraz práve prehodilo na zelenú, ako sme si to mohli všimnúť, predtým bola červená. Znamená, že vlak sa blíži. Vypínam baterku, respektíve, schovám sa tu do vyklenku a budem čakať. Môžeme si všimnúť, že návestidlo už svieti zeleno. Znamená to, že vlak sa už blíži, trať má voľnu. V stanici Čeremošné nečaká žiaden ďalší a už začal fúčať vietor. Je to neklamný znak, že vlak sa blíži. Vlak sa už blíži. Už fúči vietor. V takýchto tuneloch je, keď sa zdvihne vietor, je to znak, že sa blíži vlak. Momentálne mi fúka do tváre. Znamená, že sa blíži spredu. Týmto sa vie vlak prezradiť. Vietor silneje, je čoraz silnejší, ale svetlo zatiaľ nevidno. Fúči teda už riadne
Čo je pravda? Tam nič, dobre. Ale fučí. Ale svetlo zatiaľ nevidno z vlaku. Ale je už tu, lebo už vietor fučí mŕte silno. Takže každú chvíľu sa objaví. Aj toto už je riadne vetrisko. Baterku mám vypnutú, aby sa rušňov vodič nezľakol. Fučí. Nič. Kto vie, kde je? Vietor ho prezradí a myslím, že sa blíži. Áno, je to tak. Už to zjasnieva. Tam vpredu si môžeme všimnúť, že to zjasnieva. Vlak sa blíži. Už je tu. Už vidno svetlo. Tam vpredu. Už počuť rachot. Ja sa schovám. No. Tu je. Ešte nie, dobre, už ho vidno. Takže ja sa schovám. Počuť rachot. Vidno svetlo. Tu je milý vlak. Takže máme ho tu. Ako som spomenul, je to rýchlik do Vrútok zo Zvolena. Dobre. Takže tam ho ešte môžeme vidieť. Náš milý vlak. A ja môžem vyraziť ďalej. Takže vlak nám teda prešiel, nadýmil celkom dosť. Ešte stále fučí vietor, ale to je ešte len ten, čo ťahal za sebou. On prestane fučať. Tak skoro by mal, ďalší vlak za ním nepôjde, pretože to by bol veľmi krátky rozostup. Pozrieme sa za seba, za mnou nič, dobre. Na zastávke tam nečaká na uzle žiaden vlak, to je dobré. No, tento tunel mám už 2-krát prejdetý, ale žiaľ, blbla mi kamera, tak som si povedal, že ešte ho natočím raz, teraz to snáď vyjde. Dobre, zatiaľ som ešte len pri vstupnom portále, pri železničnej stanici Čeremošné, ale keď budem trošičku ďalej, no to bude trochu lepšie. Zatiaľ nič, klasika, vyklenky, kde sa schová človek, keď ide vlak. Tento vlak išiel pomerne rýchlo. Preto áno, musel som sa schovať do vyklenku. Vlak, keby išiel menej ako 100 km za hodinu a ja by som sa len capol na múr, tak by ma nemal stiahnuť. Lenže tento išiel mŕte rýchlo. Určite aspoň 100. Takže určite treba výklenok v takom prípade. Samozrejme, pri takýchto železničných urbexoch základom je pri každom výklenku sa obzrieť za seba, či nejde vlak. Sice ho prezradí aj vietor, ale vietor ho prezradí, až keď ste trochu ďalej od portálu. Až vtedy vlastne nastane ten efekt
striekačky, alebo ako to nazvať, alebo piesta, kedy vlak sa prezradí tým, že tlačí pred sebou vietor. Dobre, tak som už trošku ďalej od portálu, už ho ani nevidno. Tento tunel má výhodu v tom, že je úplne de facto rovný. On nebočí len tu pri Čeremošňanskom portále je taká mierna zákruta, ale inak je rovný. Nebočí tak, že vlak tu človek uvidí na 2 kilometre. Tento tunel meria skoro 4700 metrov a so svojou dĺžkou, ako som spomenul, je najdlhším tunelom na Slovensku, dokonca v celom Československu, pretože ani v Čechách sa nenachádza dlhší. Tento tunel leží na trati medzi Banskou Bystricou a Turčianskými Teplicami v pohorí Veľká Fatra. Je úžasné, že v tej dobe ľudia dokázali postaviť takéto dielo, ako je Čeremošňanský tunel, pretože keď sa staval, tak neboli také stroje, ako máme dnes. Bola to veľmi nebezpečná a namáhavá práca. Neraz sa stávalo, že ľudia, ktorí to robili, tak tam nechali svoju kožu. Nebolo to inak ani tu. Aha, vidíte toto téčko? Viete, čo to je? Je to núdzový telefón. V prípade, že by došlo k nejakej poruche vlaku, tak vlakový personál vie z tohto telefónu zavolať na dispečing. OK. Z rozprávania mojich známych viem, že už sa im neraz takáto patália stala a zrovna tu, v Čeremošňanskom tuneli, že vlak dostal poruchu a z tunela ich museli potom vytiahnuť. No ja pevne verím, že žiadna patália sa nestane a bez problémov prejdem týmto tunelom až na koniec. Nič, vyklenky, pozrieme za seba. Žiaden vlak, dobre. Aha, vidíte túto tyč, ktorá je tu. Viete, na čo to je? Je to na obíjanie cencúľov v zime. Pretože v tuneloch zvykne kvapkať voda, tak v zime, aby sa tu nerobili cencúle, tak na to slúži údržbárom táto tyč, ktorá je tu. Dobre, idem ďalej. Tieto biele čiary, ktoré sú tu, znázorňujú toto, že ku ktorému výklenku som bližšie, momentálne k tomu tam, čo je tam. Ale pri kontrole som zistil, že vlak nejde, takže môžem ísť ďalej. Teraz sú tieto výklenky od seba každých 25 metrov, neskôr to bude 50. 50 preto, lebo tu je taká mierna zakruta, ale nižšie už to bude rovné, vlastne úplne rovné. Ono aj, keď už sa dostanem na nejaký druhý kilometr, zatiaľ som prešiel len 320 metrov, tak vyzerá, lebo tieto 32 tu
to hovoria. Ale keď sa už dostanem ďalej na ten tak 3 kilometre od opačného portálu, už ho budem vidieť. Takže potom nebude problém zbadať prípadne aj vlak. Stále nič? Nič. Tak dostal som sa už trochu ďalej a blížim sa k tzv. Predzvesti. Predzvesť je to taký malý semafor, ktorý hovorí rušňovodičovi, aký signál môže čakať na hlavnom návestidle. Toto je predzvesť. Tam. Toto je predzvesť. Momentálne svieti žltá. Znamená to, že na hlavnom návestidle bude červená. Takže v najbližších minútach by vlak oproti mne ísť nemal. Riziko je od chrbta. Musím dávať aj tak pozor. Dobre. Poďme teda ďalej. Ono je tu de facto aj dosť priestoru, tento tunel je dosť priestranný, tak keby išiel vlak a išiel nejak pomaly, tak de facto by mi stačilo, keby som nemal po ruke vyklenúk, tak sa capnúť na múr. No. Momentálne tie vyklenky sú už od seba trošičku viac vzdialené, už je to tých 50 metrov. Ale ešte som stále neprešiel ani pol kilometra. Aha, a tu je čosi väčšie. Tu je čosi väčšie, nejaký väčší výklenok. Tu by ma vlak nestiahol, ani keby chcel. Čo toto môže byť? Sú tu akési diery v stenách? Kto ho vie? Možno nejaké... Na čo to môže byť? No, nemám ani tušak. Lebo je to tu všade. No, dobre. Ono v strede tohto tunela je aj vetracia šachta, ktorá je mega obrovská. Takže aj tam. Kedy sa k nej dostanem, to uvidím. Zatiaľ stále rovinka. Za mnou nič. Ono trochu neskôr sa tunel začne zvažovať. Ono není to úplne rovný tunel, čo sa týka toho, že ide po rovinke. On zo začiatku ide po rovinke, neskôr sa trošičku zvažuje. Rovný je z hľadiska toho, že nebočí. No veru, tu je to už viac, už je to väčšia vzdialenosť. Poriadne očekovať, či niečo nejde, ale nie. Dobre. Už som trošičku ďalej od portálu, preto už by sa vlak mohol prezradiť aj vetrom.
tu diera. Ono taká predzvesť, ako som videl teraz tu, je aj pri opačnom portále. Aj keď pri opačnom portále je to horšie, pretože tam hneď za tunelom je ostrá zákruta. Tam si treba počínať mimoriadne opatrne. Stále nič. Dobre, počkaj, skúsim to presvietiť. No. Je to väčšia rovinka a predzveď stále svieti na žlto, takže oproti by vlak ísť nemal. A dúfam, že ani zozadu nie. To, čo som tu bol predtým, tak išiel len oproti. Zozadu nešiel. Ale človek nikdy nevie. Pozor treba dávať tak či tak. A spoliehať sa vyslovene len sám na seba. Znovu. Ček a nič. Dobre, ideme ďalej. Nič. Ani tam nič. Stále nič. Boli tu aj také značky, ktoré ukazovali, ako ďaleko je k druhému portálu, ale tieto čísla klesajú. A to mi je čudné, lebo síce nie, to je ono. Áno, to je ono, pretože vlastne k tomu sa dodáva ešte 1 nula. Čiže momentálne som od opačného portálu skoro 4,5 kilometra. Nice. No, vyklenky, presvietím si to, nejde nič. Dobre. A predzvesť ukazuje stále žltú, to znamená, že z tej strany by vlak ísť nemal. Otázne je z opačnej, ale dúfam, že nepôjde. Kvapka tu dosť aj voda. No v tuneloch zvykne kvapkať. No, tu sú tie čiary dosť čuchané, ale stále nič a predzvesť ukazuje žltú, to je dobré. A ako si môžeme všimnúť, je to už riadna štreka k tej predzvesti. Takže ono de facto už mám viac času, keby náhodou sa objavil vlak, aby som zdrhol k vyklenku.
OK, poďme ďalej. Nič. Dobre. What was that? Niečo cinklo, ale cinknutie není nič hrozné. Ono v tuneloch sa kadečo môže aj ozývať. Znovu cinklo. Ale mňa trápia hlavne vlaky. Aha, ďalší telefón, ďalšie téčko. Ček. Stále nič, dobre. Aha. Nejaký súd? Na čo to môže byť? Čo tam je? Netuším. Zvláštne. Vyzerá jak zasunutá farba, keby tam bola. Možno na maľovanie tých čiar, kto vie. No ale tá farba určite už nebola použiteľná. Dávno zaschnutá. Dobre, poďme ďalej. No, tu sa dá ľahko aj potknúť, musím dať pozor. Znovu výklenky, znovu ček. No, stále vidno predzvesť. Stále vidno predzvesť, ktorá mi hovorí, že zoproti vlak teraz nepôjde. Nejaké šutre, ček, stále OK. Ja nečekujem tú predzvesť, ja čekujem hlavne to, aby nešiel mi spoza chrbta vlak. Poďme ďalej. Na múroch nič. Aha. Vidíte túto značku? Čo je tu? Tak táto značka znamená, že trať sa bude zvažovať. Čiže teraz pôjdem už smerom dole. Bude to trošičku klesať, lebo ako vidíme, šípka ukazuje smerom nadol a je tam 16, možno je to 16 promilové klesanie, neviem. Ale viem, že trať začne teraz klesať. Dobre, tak poďme ďalej.
ešte stále vidno predzvesť, ale za chvíľku mi zmizne z dohľadu. Pretože tam som išiel po rovinke, tam je znovu tá obíjacia tyč, som išiel po rovinke, ale teraz pôjdem smerom dole. Takže stratím predzvesť z dohľadu. Dobre, tu vidíme 400, znamená, že k opačnému portálu to mám presne 4 kilometre. Opa. Poďme ďalej. Po cca kilometri už by som mal vidieť opačný portál. Poďme teda. Opäť výklenky len. Kúk, ešte stále tam vidno predzvesť. Dobre, ale už vidno, že trať sa zvažuje. Že už to nejde po rovinke. OK. Stále nič zaujímavé. Čo je tu? Len nejaký remeň, alebo čo to bolo, netuším. Hop. No. Stále vidno predzvesť, ale už je tak len tesne nad horizontom. Len tesne nad horizontom znamená, že za chvíľku sa mi stratí z dohľadu. Ale keď si to presvietím, tak tam už vidno. Už som dosť ďaleko od portálu Čeremošné, takže teraz by už mal začať aj fúčať vietor, keby náhodou išiel vlak. Nič. Dnes je sobota a teda prevádzka není tak frekventovaná ako počas pracovných dní, ale vlaky chodia, samozrejme. Výklenky znamená ček. Nič, dobre. Aj vy, ktorí budete moje video pozerať a hodnotiť, tak vopred sa ospravedlňujem, že pri každom výklenku čekujem, ale bezpečnosť je na prvom mieste. Dobre. OK. Opäť a pozrime sa na to. Teraz už predzvesť nevidno. Znamená to, že už sa musím spoliehať vyslovene len sám na seba. Ale vietor nefučí a ani nič nepočuť.
Ďalší telefón. Za mnou nič. Dobre. Onedlho to bude kilometr. Tento tunel meria 4900 a nejaké drobné, hej, takže nie to presne 4700 metrov. Tuším nejakých 4693 alebo nejak tak. Ale už som prešiel kilometr. Za mnou nič. Neviem, nie som si istý, ale nie, to zatiaľ nefúči vietor. No neviem. Idem ďalej. Čím je vlak bližšie, tým je vietor silnejší, takže ale pevne verím, že nepôjde. No ešte to nie sú 3 kilometre od opačného portálu. Ešte mi chýba 590 metrov. Musím aj takto trochu postať, či náhodou nefúči vietor. Ale vyzerá, že nefúči. Teraz som medzi. Aha, aj tu je tá veľká, táto. A tam sú plechovice, niekto tu pil pivo. Nejaký urbexer. Dobre, zdá sa, že nefúči. Znovu tyč. Dobre, idem ďalej. Čo je tu napísané? Nejaký smajlík V plus P 2023. Kadejaké nápisy asi si tu urbexery nechávajú. OK, poďme. Nič, dobre. Vietor nefúči. Aha. Odkazy od urbexerov. Bol som tu. Nejaké čísla. A plus E. Čo to je? Adam a Eva? Môže byť. Srdiečka. Tu tuším aj nejakí zaľúbenci išli na urbex. Srdiečko M plus J. A tu D plus S.
Sranda. Zaľúbení urbexeri, no. Dobre. Ďalej. Tak som už na 2430 metrov od opačného portálu a blížim sa akurát k stredu tohto tunelu. Tu vidíme tú obíjaciu tyč a pozrime sa na to. Zákaz vstupu, no ten ma akurát tak netrápi, ale je tu niečo veľké. No to je tá šachta. Keď tak zasvietím tak dohora, to je tá vetracia šachta. To znamená, že sa nachádzam v strede tohto tunela. Tam by som mohol ísť, ale nechcem, lebo tam tečie voda a bojím sa, aby mi nezoskratovalo kameru. Takže táto šachta obrovská, to je stred Čeremošnianskeho tunela. Poďme ďalej. Aj tu sú výklenky od seba dosť blízko, čo je dobré. No, len výklenky, hovorím, že sú blízko tej šachty. Fúči vietor. Fúči. Neviem, ísť k ďalšiemu výklenku alebo počkať. Tak sa mi zdá, že začal fúčať vietor. Uvidím. Pôjdem takto, ale švihnem si. Lebo môže to byť vietor len prievan z tej ventilačnej šachty, ale môže to byť aj vlak. Idem k ďalšiemu výklenku. Semka. Tam už, ak ma zrak neklame, vidím portál. Aha. No, trochu fučí, ale neviem, možno je to len prievan, možno je to vlak. Kto vie. Zatiaľ nevidno nič. Ono, tým, že je tu ventilačná šachta, tak je aj prievan dosť. Skúsim ísť ďalej, ale nie po trati, povedľa. Aby keby náhodou, že sa objaví vlak, tak ono riešením je aj ľahnúť si na zem a capnúť sa na múr. Nič, idem ďalej.
a uvidím, keď budem ďalej od ventilačnej šachty, či vietor bude fúčať alebo nie. No, zatiaľ nesilne je, tak možno, že nejde vlak, že je to len tou ventilačnou šachtou, ale neviem. Tečie tu voda z kopca, lebo tento kopec vraj slúži ako vodný zdroj pre Banskú Bystricu. Takže je tu dosť vody. Idem ďalej, ale budem sa držať mimo štreky. 2300 metrov. Mám 2300 metrov k opačnému portálu, ktorý už vidím. Ten už vidím, ale vrásky mi robí hlavne tamto. Že či náhodou nejde vlak, ale vyzerá, že nie. No, idem ale opatrne. Tak, dostal som sa už na vzdialenosť 1430 km od portálu a vo jednom výklenku som našiel niečo, z začiatku som si myslel, že sú to gate, ale nie sú to gate, je to nejaká fólia alebo niečo také. No dobre. K portálu to mám už len necelý 1,5 kilometra a idem ďalej. Za mnou zatiaľ nič, čože je dobré. Predo mnou portál. Len dúfam, že okrem toho rýchlika, ktorý som stretal na začiatku tohto urbexu, žiaden vlak nepôjde. Takže idem ďalej. Opäť ďalšie výklenky. Nič. Dobre. Vietor zatiaľ nefúčí. A to je dobré. Takže ďalej poďme. Zatiaľ tu není nič také zaujímavé. Iba klasika. Výklenky, čiary. No a vpredu samozrejme už vidieť portál. Vidno ho, ale je ešte dosť vzdialený. Kto vie, kedy sa tam k nemu dostanem. Ešte je to 1330 metrov. Opticky sa to zdá byť blízko, ale je to ešte dosť ďaleko. Ďalšie téčko, telefón. Pozrieť za seba, vyzerá, že nič. No, uvidím, kedy sa k tomu portálu dostanem, no tak poďme ďalej. Tak, dostal som sa už na vzdialenosť 500 metrov, čiže k portálu je to už len 0,5 kilometra. Prejdem 0,5 kilometra a koniec. Finish. A zvládol som to v relatívne dobrom čase. Tu je výklenok, keby bolo treba sa schovať. No ale to som zvládol celkom dobre. Teraz máme 10:28. Celkom dobrý čas. Z Turčianskych Teplíc ešte nevyrazil vlak, ktorý vyráža 10:35. Takže poďme ďalej, no. Uvidím, ako dlho mi to bude trvať k portálu. Tak poďme.
toto je práve tá najnebezpečnejšia časť tohto tunela, lebo za portálom to veľmi prudko bočí. Proste nevidno do zatačky, je to veľmi prudké. Čiže tu musím ísť veľmi opatrne, lebo kedykoľvek sa na mňa môže vykydnúť vlak a nesihnem sa skryť. Preto veľmi opatrne. Tam vidíme ďalšiu predzvesť, o ktorej som hovoril na začiatku tohto urbexu a svieti zatiaľ na žlto. Z Turčianskych Teplíc už vyrazil ďalší vlak. Rýchlik, ale to neznamená, že tu nemôže zoproti ísť ďalší vlak. Rýchlik má zastávku ešte v Hornej Štubni a hneď pred Čeremošňanským tunelom je kríženie. To znamená, že kľudne sa tam tie vlaky môžu minúť. Aj keď teda väčšinou sa míňajú v Harmanci, pretože už vyrazil aj vlak z Bystrice. Teraz je to 50 metrov, tak poďme von z tohto tunela. Bo toto není sranda už. Taká prudká zátačka. No, poďme. Dobre, baterku vypínam, lebo tu už vidno. Už len pár krokov. No a je to. Som vonku. Čeremošňanský tunel preskúmaný. Tu máme južný portál, Harmanecký. Takže dúfam, že moje video sa vám bude páčiť. Zdieľajte, lajkujte, dajte odber a teším sa na vás pri budúcom urbexe. Prešovský urbex.